Dajme im indiciu. Kráľovná. Zubná technička robí korunky. Korunky. Kráľovná má korunku a ona robí korunky. Michal, korunky, korunka, to není fér. My chceme niekoho z prostejšieho, veď to není normálne toto. Tak ale naozaj, ja už sa cítim fakt jak dažďovka pri ňom. A ja som tu na čo? Je to niekto, s kým som sa už v živote stretol? Stretol asi, nie? Počkaj, ešte by mohol byť hudobný skladateľ? Umenie sme dali von. Kuchár? Áno, varili sme niekedy spolu. Varili. Je pokerovaný? Je pokerovaný. No tak to by to mohol byť? Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.